Ahoj, zdravím, tu je Marek a v tomto videu si rozbalíme kuchynský robot Gratus od značky ETA. Čiže ja vám ukážem všetko, čo sa nachádza v krabici, ale ak chcete získať viac informácií o tomto kuchynskom robote, tak link vám dávam dole do popisu videa. Mimochodom, ak ste na tomto kanáli prvýkrát, tak mi môžete dať odber, pretože každý deň rozbalujem nejaký zaujímavý produkt a vám už neunikne nikdy žiadne video. Poďme rozbalovať.
Tak máme rozbalené. Ak sa vám video páčilo, tak podporte tento kanál tým, že mu dáte odber, ak ste ešte nedali, alebo môžete dať like, zazdieľať ho, do komentárov môžete napísať, či sa vám tento kuchynský robot páči, po prípade môžete mi napísať nejaký tip na ďalší produkt, ktorý by som mal rozbaliť. To je z tohto videa asi všetko, čiže ak chcete dať odber, tak kliknite sem, alebo si pozrite nejaké videá, ktoré som rozbaloval, projekty, ktoré som rozbaloval minulé kliknutím sem a sem. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca a vidíme sa pri ďalšej rozbalovačke.